Čo sme tu v ďalšej časti celý Call of Duty Modern Warfare 2. No, takže, môžeme poprieť, že sa nám nedarí. Darí sa nám celkom pekne. Prešli sme už z tej Call of Duty veľmi veľa. Dobre, tak toto máme zvládnuté. Ideme teraz na nejakú pevnosť. Pevnosť, nie? Nie. Hej, ale to... Jasné, winter, takže zima. Kapitán McTavish tu hovorí. Kto tu ešte hovoril? No, iba kapitán McTavish, ale ten pôjde asi s nami. Tak toto teraz neviem, či pôjdeme potichy, alebo to vezmeme útokom. No keď už vidím tie helikoptéry, tak viem, že asi potichy a budeme vyskakovať s padákmi a to ja nechcem. No to nemáme rád, ja neviem, kedy potom tam otvára sa ten padák a nebudeme už spojovať. Chcel som ešte povedať jednu vec, že že si počkaj, no, zabudol som na to. Počkajme si, keď to skončí toto čiarka. No, takže čím skôr to už bude preč, tým skôr môžeme natáčať. No, natáčať. My už vlastne natáčame. Vy si to pretočte, vidíte, to je dobrá rada. Pretočte si tú čiarku pre toho, koho to nezaujíma. Nezabudnite dať like a odber, na to som vždy zabudol povedať. Ja to už hovorím dvakrát vo videu, som si všimol. A nechcem sa spoliehať na to, že na konci to poviem. No, už to skoro máme. Teraz fakt neviem. Asi ideme padákom. Aj s ďalším typkom, no a to tam... nebudem hovoriť. Proste je tichá akcia, tak to poviem. Tichá akcia je to stealth. Som si tým istý. To jediné tu môžem spojunúť. Nie, počkaj, to som si s niečím popletol, to nie je to. 30 sekúnd. No ale nikto tu nemá padák, takže... Je tu padák? Nie, to nie je padák. No a na tichú misiu by sme nešli asi cez deň a ešte so stíhačkami, ktorí tu striedajú, to fakt nie je tichá misia. Je good kill, však sa trafil do hory. Ja tu asi chcel urobiť dym, že by to nevideli. Kde sú tie stíhačky? No čo strieľali tu, mohli rovno do pevnosti naprať aspoň 4 rány. 40 míľ. Guns. Jasné, tak to sú tie, čo strieľajú. Jasné, teraz idú na radu snajperi, to sme my. Ešte sem. Prebí. Okej. Prebí, nech ho dostaneš. Dobre, majú to. Je to krivo. Prebijeme si. Ešte stíhame. No dobre, no tak nakoniec išli. Kľud s tým vrtuľníkom, zase nemusí tu nič pripať, kľud. Tu na nie sú. Jasno, tak tu sú výsadok taký. Ale vrtuľníkový. Dobre, vysadte ma. Dobre, teraz máme utekať, lebo priletia ďalšia tu pôjdu. Ostatní sú asi niekde vedľa. Dúfam, že nezastrojili ani jeden vrtuľník. Sú tam hore. Tam sú niekde, všade. Myslím, že mám asi nejaký samopal. Alebo pištol.
Nie, dobre, chalúpa, ale ešte že tak. Skvelé, ešte mám mi toto inočné videnie. Au, no tak teraz zase sa mi nehodí. Au, bajs. Cez deň. Toto nebolo vážne pekné. Tu máte. Žerte toto. Tak ešte tu máš jednu. A poďme počkať, nie toto. Takto. Teraz sa tam už dosť dlho neobjavia. Headshot. Dobre. Kde sú ostatní? Tam je. Dobre. Dobre, ešte tu na. Ešte tu je. Myslím, že toto video si dáme na dve časti. No, poď vylez. Trojka. Tam ďalším. Dobre, bežme. Dobre. Tak, fajn, môžeme ísť ďalej. Bež. Granát. Majú to. No, myslím, že tu nás to ukončíme. No v tomto si to ukončíme, pretože niekam musím ísť, takže ideme dál. Čaute ľudia, dajte like a odber.